Vítajte v politickej arene. V jednom zo svojich novších statusov sa europoslanec Ľuboš Blaha zo Smeru skvelo zabáva na atmosfére v Bruseli. V tom Bruseli sú ešte smiešnejší, než som si myslel. Prihlásil som sa do medzinárodnej delegácie s Ruskou federáciou a od prvého dňa sa výborne zabávam. Takto začal v úvode svoj status. Ďalej pokračuje. V delegácii samozrejme figuruje väčšina zaritých rusofóbov, ktorí si obsadili celé vedenie a chcú spolupracovať len s ruskou liberálnou opozíciou. Len pre porovnanie, to je ako keby vo vzťahu so Slovenskom diskutovali s pročkom. Ruská liberálna opozícia je uletená, izolovaná a nemá žiaden výtlak. Ale takto sa tu títo liberálni europoslanci zabávajú. Trošku im to tam budem kaziť, už sa teším, Kedy si tam zavolajú nejakého ľudskoprávneho šaška? Trochu ho vyobraciam. Voľby predsedu delegácie ani neprebehli, iba oznámili, že na čele delegácie bude nejaký rusofóbik z Fínska. Tam sa ani nehlasuje, ani nemáte možnosť byť proti. Ale najlepšie bolo, keď si išli zvoliť podpredsedu. Nejakého rusofóbneho Poliaka. Ukázalo sa, že to nemôžu urobiť, lebo podpredseda musí byť žena to je úplná groteska. Ani len nenávisť voči Rusku nemôžu šíriť tak, ako by chceli, lebo sa im to kríži s gender ideológiou, to je lepšie ako pat a mat. Putin sa na nich musí výborne zabávať. Najnovšie Rusy dobili v uhledár. Ukrajina prehráva na plnej čiare a Rusko napreduje. Lepší darček k narodení nám Putin ani nemohol dostať. A tu nejakí pometenci v Európskom parlamente príjmajú rezolúcie, že idú poraziť Rusko úplne odtrhnutý od reality. Pre Ukrajinu by bol mier vykúpením akýkoľvek mier. Namiesto toho, aby si Západ konečne sadol s Rusmi za rokovací stôl a priznal, že vo vojne proti Rusku prehral, oni ešte viac eskalujú konflikt, ako by im chýbalo, že tu nelietajú atómové bomby. Ako prvého diplomata som v Bruseli navštívil vedúceho diplomatickej misie Ruskej federácie. S hrdosťou. Som totiž presvedčený, že s Ruskom musíme viesť dialóg. Pre mňa bude cťou spolupracovať s každou z týchto krajín. Už čoskoro idem do Moskvy, budúci rok do Číny. Dobré vzťahy udržujem so severokorejským aj iránským veľvyslancom. Odmietam západný imperializmus a vždy budem robiť všetko preto, aby Slovensko malo dobré vzťahy na všetky štyri svetové strany. Osobitne s Ruskom a jeho partnermi. Je to jediná cesta k mieru. Kým liberáli v europarlamente šaškujú ako malé deti a v ideologickom ošiale nevedia, či dať prednosť rusofóbii alebo genderizmu, my budeme robiť všetko pre diplomáciu a mier. Srdečne vás pozdravujem zo Štrasburgu. Priatelia, ešte im tu dáme zabrať. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.